Vo veku 91 rokov dnes popoludní zomrel nitriansky emeritný biskup Ján Chryzostom kardinál Korec. Televízia TA3 s ním urobila rozhovor ešte v roku 2006 pred veľkonočnými sviatkami. V relácii Portrét si teraz môžete pozrieť reprízu tohto rozhovoru. Pán kardinál, v minulosti sa zvykli oslavovať tieto sviatky ako sviatky jary. Ale nebolo to celkom od témy, pretože pripomíname si vlastne nový život, nádej. Je to tak? Máte pravdu, ale bola to len taká, by som povedal, taká slabá analogia, predsa len pokiaľ ide o kresťanskú Veľkú noc. Jar je, možno povedať, dobou nádeje, dobou očakávania. A Japonci napríklad to berú ako doslovne sviatok čerešňových kvetov. Keby sme to pozerali po tej druhej stránke, že tie kvety majú dozrieť v nejaké ovocie, tam by som videl určitú väčšiu podobnosť so sviatkami Veľkej noci, lebo nám Veľká noc tiež pripomína, že naše životy by mali dozrieť k niečomu. Náš život na konci by mal byť ako taký zrelý plod. A to nie je zrelý pre cintory a pre hrob. Ale Veľká noc nám práve hovorí to, čo vravel Kristus, kto verí vo mňa, má život večný. Čiže náš život má rásť, má dozrievať, nemá skončiť na cintoríne, ale má prerásť až do života večného. A to je možné a zretelne známe len v kresťanstve. Iba Kristus ako človek, ako syn Boží, ale aj syn človeka, mohol povedať, kto verí vo mňa, má život večný. Takéto niečo nepovedal nejaký mysliteľ, nejaký Platón, nejaký Sokrates, nejaký iný veľký človek, ani nejaký iný predstaviteľ náboženstva. To mohol povedať a povedal len Kristus, ktorý robil divy, ktorý robil zázraky, ktorý povedal, keď už mne neveríte, verte aspoň mojim skutkom. A ten na konci povedal, kto verí vo mňa, má život večný. A po vzkriesení, a to si pripomíname po Veľkom piatku, po Golgote, po kríži, po umučení, si pripomíname veľkonočnú nedeľu vzkriesenia, povedal apoštolom, daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. A preto idte a učte všetky národy a krestite ich a tak ďalej. A toto mohol povedať len on. Keby kdokoľvek iný, keby taký Aristoteles, mysliteľ, alebo niekto iný také niečo bol povedal, to by vyznievalo smiešne. To by smiešne. Ale to ani nikto iný nepovedal. Čiže Veľká noc je tiež sviatkom nádejí a nádeje ľudstva a človeka, ale nádeje zakotvené v historických faktoch. Kristus historicky skutočne žil, cirkev je zakotvená v dejinách, korení v dejinách a ukrižovaný a vzkriesený Kristus podľa nášho presvedčenia je stále živý a prítomný a je živý vo svojej cirkvi. Ak by sme mali pokračovať metaforicky, tak si spomeniem na to, čo predčasom o vás napísala zahraničná tlač. Označila vás ako biskupa v monterkách. Tak niekto by si povedal, že vedie to úžasné, robotnícka trieda mala vedúce postavenie, potrebovala mať aj svojho biskupa. Ale pravda bola úplne iná. V 50. roku vlastne zrušili komunisti rehole a kláštory. Vy ste sa spolu s ostatnými duchovnými ocitli vo väzení a potom v robotníckom stave. Teraz by ma zaujímalo, aké to boli pocity, keď ste sa potom v 50. roku tajne nechali vysvetiť za kňaza a v 51. roku za biskupa. V tejto situácii sa naozaj vynorila otázka, je, čo bude ďalej s cirkvou. A to začínalo povedzme od seminaristov. Keď likvidovali rehole, ja som bol vtedy v Trnave, ja som bol u jezuitov, ale boli likvidované všetky semináre diecézne, teda v Bystrici, v Nitre, v Bratislave a tak ďalej, utvorili jediný seminár v Bratislave. A takmer na ulici zostalo asi 400 semináristov, možno viac. Aj diecéznych a aj reholných. A niektorí z nich už boli vysvetení za tzv. Diakonov. Hej? A teraz
tí ľudia nevedeli, že čo bude ďalej. No Ale aj práve. kňazi nevedeli, kto ich bude ďalej viesť, kto ich bude usmerňovať. No a potom sa dožili toho, že štátna moc sa usilovala rozbiť, nie len, že pozatvárala biskupov a že ich strážila, ale chcela cirkev úplne rozbiť, chcela utvoriť národnú cirkev. Tu bol Plojhár, tu boli iní kňazi, ktorí sa bohužiaľ prepožičali na takéto ciele aj u nás na Slovensku. Tu bol nejaký Horák, Lukačovič a iní. No a vtedy sa vynorila otázka, že cirkev tu predsa len potrebuje nejaké vedenie. No a tak bol vysvetený biskup Nilica, potom ja som bol vysvetený necelý rok po kňazskej tajnej vysviacke za biskupa. A ak sa pýtate, že či to malo význam, malo to význam. Pre mňa to bola iba ťarcha, lebo pre mňa to znamenalo ako skok do tmy. Ja už som vtedy vedel, čo je štátna bezpečnosť a aj to som vedel, že aj v tom čase už ma sledovali. Hej. No ale teraz, keď som myslel na tých seminaristov a tak ďalej, tak som si povedal, no tak začnem plniť svoju úlohu. A medzi iným som začal napríklad aj tajným svetením tých seminaristov, tých bohoslovcov, ktorí už boli pripravení na kňazstvo. A za tých 40 rokov, od 50. roku do 90. som tajne vysvetil asi 120 kňazov. Takže napriek tým ťažkým podmienkam to šlo. Čiže cirkev žila a najmä ano. Medzi mladými žila. A režimu išlo o to práve získať mladých, odviezť ich od cirkvi. A my sme ich získavali. Ideológovia stranickí trestali svojich nepriateľov tým, že im dovolili vykonávať len robotnícku profesiu a pritom robotnícka trieda mala vedúce postavenie, bola hybnou silou spoločnosti. No a ja som bol zatres robotníkom. A vy ste boli zatres robotníkom. Tak to je paradox, úžasný paradox no, života. Ja by som povedal, to je tak veľmi pekne literárne povedané, viete? Ale ja by som to tak po slovensky povedal, že do istej miery, povedzme, dá sa povedať analogicky, že je to paradox, tak literárne pekne. Ale to bola tá veľká lož systému. Viete? Že sa hovorilo, že robotnícka trieda je vedúca trieda a vládnúca trieda. Nebola. Áno. Kto si sa šplhal po chrbte robotníkov, ale ja som bol medzi robotníkmi vyše 30 rokov. Ja som bol vo fabrikách. A ja viem, čím boli robotníci? Boli chudáci. Trestaní ste boli za svoju tajnú biskupskú činnosť, no, pravda? A to teda tiež nebolo jednoduché, pretože súd vám vtedy rozhodol, že ste veľmi nebezpeční, tak ste dostali 12 rokov v tretej nápravno-výchovnej skupine to bolo. A tam okrem politických väzňov, ktorí tam išli automaticky, to vieme, ste sa tam určite stretli aj s vrahmi, zločincami. Pre vás ako duchovného to mohol byť zaujímavý, hoci bolestivý zážitok. Ako ste ich vnímali? To bolo z viacerých strán pre mňa aj zaujímavé a by som bola také zvláštne. Dnes, keď sa k tomu vraciam, tak neľutujem nič z toho, čo som prežil. Ale jednak som tam videl, viete, tú ukrutnú nespravodlivosť. Lebo v prvom rade tam boli takí mne podobní. To boli tzv. Politickí väzni, ale dali nás spolu s kriminálnikmi a s vrahmi a tak. A tak tam som si uvedomoval, keď sme si tak hovorili navzájom, my sme mali tie krásne paragrafy velezradu, viete. Výsmech spravodlivosti, viete. Výsmech spravodlivosti. Tak to bola jedna z mojich skúseností. Že čo to je ľudská spravodlivosť a jaká bola aj komunistická spravodlivosť, viete, otrasné voláčo. No, ďalšie skúsenosti sa týkali toho, čo by ste naznačili. No, to stretnutie s tými skutočnými zločincami? Kriminálne veci, tam boli vrahovia. No, potom boli tam takí mladí ľudia, chlapci, kriminálnici, ktorí sa podopúšťali všeličoho, povedzme aj krádli a tak, ale neboli až tak celkom sami, by som povedal, vinovatí za to, viete, spoločnosť ich tak sformovala. Čiže tam som si ja overoval aj toto, že čo to znamená, keď mladí ľudia vyrastajú bez svedomia, viete, a tak, a čo. No a s niektorými sa dalo rozprávať. Ja som nadviazal, alebo so mnou tam nadviazali niektorí kontakty a niektoré z tých kontaktov trvajú doteraz. Takže platí tá stará známa pravda, kresťanstvo nás robí ľuďmi. Tak sa volá nakoniec aj jedna vaša kniha Dialógov, ktorú ste napísali so Sergejom Chelmendikom. Má viera tú silu, že pomáha v náprave tých ťažkých hriechov?
Tá viera to musí byť niečo, čo ide zvnútra. To sa nedá uložiť zvonka. Hej. Čiže v tomto zmysle sa dá povedať, že viera, áno, môže človeka zachraňovať priamo aj z hriechu. To ste povedali veľmi dôležitú vec teraz, že musí vychádzať zvnútra, pretože mňa zaujala aj taká skutočnosť, že takmer 80% Slovákov sa hlási k viere, vyznáva nejaké náboženstvo. Napriek tomu nemáme pocit, že by sme boli lepšími. Dennodenne sa stretávame s ťažkými zločinmi, ktoré neustále narastajú, aspoň to množstvo tých ťažkých zločinov. Stretávame sa s naháňaním sa za materiálnymi statkami, ktoré negatívne ovplyvňujú aj vzťahy v rodinách. Vidíme, koľko závisti a nenávisti je na pracoviskách. Ako keby sme sa míňali tomu duchovnému naplneniu tej viery. Alebo v čom hľadať tú príčinu toho stavu? Tak to viete, viera a otázka veriacich. My hovoríme, že cirkev je cirkvou krehkých ľudí. A dokonca hovoríme ešte konkrétnejšie, že cirkev je cirkvou hriešnikov. Pred každou svätou omšou, a to až po svätého otca v Ríme, na začiatku hovoríme spolu s veriacimi, kňaz s veriacimi, vyznávam všemohúcemu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Čiže všetci si priznávame, že sme krehkí ľudia a že asi zase nám do večera nepodarí, aby sme vo všetkom obstáli. Aby sme boli takí, akí by sme mali byť. Na druhý deň to zase budeme opakovať. A preto chodíme, povedzme, aj na ku sviatosti zmierenia, teda na spoveď. Že si uvedomujeme, že sme krehkí, aj ako veriaci. Samo sebou, že to je odstupňované, že niekto tú vieru prežíva hĺbšie, opravdivejšie, aj sa ukontroluje viac. Hej? Niekto ju prežíva troška azda povrchnejšie, troška plitkejšie a niekto aj odpláva. Tí mladí ľudia musia zápasiť so všeličím možným, lebo tu sú veci, ktoré prirodzene človeka lákajú. To nie je také ľahké, viete? A tam už potom aj veriaci človek môže zlyhávať, niekedy ťažko povedať, že kto je viac vinný, či on, alebo ten, kto ho ako by až lákal, alebo doslovne ako by zvádzal. Čiže áno, potom sa stáva, že je 80% pokrstených kresťanov, ale nie všetci sme kresťanmi dušou i telom. Ale keď myslím na to, viete, tam ešte zostáva tých 20%, viete? Keď je 80%. Keď myslím na to, že povedzme, niekto si plánuje a celé týždne plánuje, že vykradne banku. Alebo si plánuje, že prepadne niekoho a to aj za cenu života. Povedzme, že ho zabije. Áno. Hej? Tak si myslím, že taký človek sa ráno asi nemodlieval. Myslím si. Áno. Lebo keby sa bol ráno modlieval, aj večer modlieval, bol by zistil, že to nejde dobre dokopy, že to nejde dohromady. A po tejto stránke zase ja som ohromne rád, že je tu medzi nami cirkev. Viete, tá cirkev, ktorá vydržala 40 rokov aj prenasledovania a že tá je stále tu a že táto cirkev vychováva naše deti. Čítam napríklad teraz v novinách a aj v televízii o tom, že či deti majú mať náboženstvo, či má byť nejaký zákon, že aspoň aby si rodičia mali právo zvoliť si aj náboženstvo ako voliteľný predmet. Niektorí, nie, nechaj mi až do 18. roku. Áno, keď už budú predrogovaní a vy hovoríte, že cirkev, teda, že tu chce len peniaze a chce, aby boli kňazi platení. A keď stavia, budete stavať čím ďalej, tým viac protidrogových liečební. A budete musieť platiť režiu tých liečební. A personál tých liečební. To bude dobre? Koľko tisíce mladých ľudí my zachraňujeme pred drogami napríklad teraz? Hej? Čiže ja som rád, že cirkev tu je. Keď hovoria, že kňazi, teda pre kňazov, že sme vymohli, aby dostávali aj nejaké platy, a robia z toho závery, že kňazi kvôli peniazom sú kňazmi. Není pravda. 40 rokov kňazi mali žobrácké platy,
menej ako dievčatko, ktoré umývalo taniere v reštaurácii, a boli kňazi. A ja som ich 120 vysvetil tajne a tí nešli za peniazmi. To je určite jasné. Čiže my sme bez peňazí boli kňazmi. A my sme obetovali za svoje kňazstvo. To by som povedal tým, ktorí nám pripisujú len, že sme zištní a že len peniaze by sme chceli a tak ďalej. Není to pravda. Ja si myslím, že viera vôbec by nemala byť o peniazoch, pravda? No. Viera je o niečom úplne o niečom inom. To je úplne iný svet. U niektorých je aj o peniazoch. Povedzme si to tak. Aj o peniazoch je. Možno aj u niektorého kňaza je jeho kňazstvo o peniazoch. A to je zase o tých hriešných ľuďoch, ktorí sú všade, pravda? Bohužiaľ. To sa s tým nedá nič robiť. Bohužiaľ. Viete, čo ma v súvislosti s týmto mi napadla jedna myšlienka? Napríklad aj niektoré náboženstvá majú hriešných ľudí veľa a dokonca isté extrémistické polohy a podoby. Spomeňme svetový terorizmus napríklad. Existuje nejaký systém, ktorým by sa vlastne dalo zabrániť takémuto zneužívaniu náboženstva alebo nejakej ideológie? Myslíte si, že ľudstvo má túto schopnosť? Tak to vám poviem. Viete si predstaviť, že by svätý otec Benedikt XVI alebo predošlý svätý otec, že by nás bol vyzval katolíkov, že zapichnite každého, kto není kresťan. No neviem si to alebo predstaviť. Zapichnite každého, kto spravil nejaké zlo, alebo kto s vami nesúhlasí. No, to sa nedá ani počúvať, to je nezmysel. No. No. Čiže, pozrite sa, v Afrike boli sekty, ktorí vedúci tých nahovorili, povedzme, 1000 ľudí, že už bude koniec sveta, no a spáchali samovraždu. V tej Guajane v Amerike tiež spáchali hromadnú samovraždu. Čiže áno, aj v mene náboženstva sa dajú použiť alebo uplatniť aj najšialenejšie veci, ale tie s opravdivým náboženstvom, čiže s úctou, opravdivou úctou voči Pánu Bohu, nemajú absolútne nič spoločné. Buď tí vedci sú sami šialení a zmanipulovali, zmagnetizovali tých svojich prívržencov a tí šalejú s nimi, a potom spáchajú hromadnú samovraždu. No dobré, ale to nemožno pripísať na konto, povedzme, to na náboženstvo ako takého. Ten Mengele, nacista, ten lekár, robil pokusy na živých ľuďoch. No ale preto neodsúdime všetkých lekárov a najmä neodsúdime medicínu. Viete? Čiže aj v mene náboženstva sa robili, aj robia a pravdepodobne aj budú robiť niektoré veci, ktoré my označíme za šialenstvo. Že to so skutočným opravdivým náboženstvom nemá nič spoločné. Dokáže kresťanstvo, povedzme, určovať aj hranice, kde by sa mali končiť nejaké snahy človeka poznávať? Naražam teraz, povedzme, na klonovanie alebo niektoré genetické experimenty. Dokáže kresťanstvo viesť aj vedca, ktorý má určite nezadržateľnú túžbu poznávať? Tak to by som intenciách? Povedal, že to je troška taká otázka, ako keby niekto mi povedal, že či vieme odmerať rastúcu rastlinu alebo rastúci strom. Keby sme... To nie je niečo statické. Strom stále rastie, takže nemôžeme ho merať stále rovnako a tak ďalej. Musíme počítať s tým, že rastie a rastie všade. Nie len na konci, on rastie všade. Aj v pni rastie, aj v konároch rastie a tak ďalej. Život ako celok je čosi podobné. To je rastúca veličina. A preto v živote sa vynárajú stále nové a nové problémy. My dneska máme za úlohu riešiť veci, o ktorých pred 100 rokmi sa nikomu ani nesnívalo. To sa týka, povedzme, aj týchto vecí, čo ste práve vy povedali, biologických, povedzme, klonovania alebo a tak ďalej. A preto tu vznikajú celé odvetvia, aj teda vied, by som povedal civilných vied, ale aj z hľadiska cirkvi vznikajú celkom nové, by som povedal, skupiny poznávania, také týmy,
bioetické a tak ďalej, ktoré skúmajú vynáranie týchto nových a nových problémov. Z tohto hľadiska sa nedá povedať, že cirkev má hotové a pripravené riešenia aj na to, čo bude o 20, 30, 50 rokov. Nemá. To určite nie. Ale má určité základné princípy, na základe ktorých je aj teraz a bude aj v budúcnosti v stave povedať, že toto áno a toto prinajmenšom je pochybné, alebo je to rovno zlé. A medzi tieto princípy napríklad patrí to, že nemožno zabiť človeka. A medzi tie princípy patrí to, že človek je človekom od samého začiatku. Človek poznáva nielen tým, že sa pozerá do budúcnosti, ale hľadí sem tam aj do minulosti a objavuje tam nové a nové texty a dokumenty. Narážam konkrétne na to, že prednedávnom sa objavil 1700 rokov starý text, v ktorom sa vysvetľuje, ako preklad hovorí, že Judáš vlastne nebol zradcom. Máme tu veľký prípad pána Dana Browna, ktorý zasa rieši postavu Ježiša Krista a v iných súvislostiach o ňom hovorí. Dokážete akceptovať tieto názory, alebo ako ich vnímate? Vydal som nedávno práve knižku Ježiš z ďaleka aj z blízka a tam je páska, že odpoveď aj na Da Vinciho kód. Tieto veci, z ktorých čerpal Dan Brown, a tieto, povedzme, tieto veci, ktoré teraz prezentujú, zaujímavé, že naraz robí sa tomu ohromná publicita, že Judášovo evanjelium a tak ďalej. To sú tzv. Apokryfy, čiže podvrhnuté spisy, ktoré vznikali aj teda v kresťanstve. O tom Judášovom spise tzv. Sa hovorí, že bol objavený, že bol napísaný okolo roku 180. Vtedy už kresťanstvo bolo rozvinuté, vtedy už svätý Irenej bol biskupom v Irenej, v Galii, v terejšom Francúzsku a tak ďalej. A už boli biskupstva v Severnej Afrike a tak ďalej. Ale vznikali aj sekty rozličné, dokonca niektoré také pološialené, alebo aj celkom šialené, ako dnes vznikajú niektoré sekty, že žasneme nad tým, vznikne sekta a tisíc ľudí sa naraz spácha samovraždu, lebo očakávajú teda koniec sveta. No a tak aj v prvotnom kresťanstve určité skupiny ľudí začali utvárať také teda oddelené, také tzv. Kresťanské spoločenstva a to boli sekty. Cirkev sa o nich dištancovala. Ja v tej knihe Ježiš z ďaleka aj z blízka som popísal podrobne, ako vznikali evanjelia. Tie vznikali pod takou kontrolou, napríklad svätý Pavol, keď sa obrátil, on nemohol povedať ani slovičko nejako vedľa. Tak ho striehli na neho, kritizovali, pozorovali a tak ďalej. No, ale vznikali tie hniezda, také tie gnostické sekty všelijaké a tie nekladli nejaké hráze svojej fantázii. No. A tak mohli niektorí napísať toto, že Maria Magdalena a že Ježiš že bol ženatý, ale to sú absurdity, to sú absurdnosti, ktorým bolo ťažko zabrániť, tak ako dnes je ťažko zabrániť vzniku aj abstrúznejších siekt. Dneska máte satanistické sekty. A majú bohoslúžby satanské. Tak čo s tým budete robiť? Nič. No. Ale svätý Hieronym hovorí o týchto apokryfoch, že sú to deliramenta apokryforum, sektárum. Že sú to blúznenia sektárov. No. A z týchto blúznení sektárov naši moderní ľudia a spisovatelia, viete, vytvoria úhromne zaujímavé veci a zápletky a detektívky. A ľudia to čítajú a žasnú. A čo cirkev skrývala 2000 rokov teda pred nami a tak ďalej. To sú hlúposti. To sú hotové nezmysly. A to, že im dávali mená, že evanjelia, no to chceli tým spisom dodať určitú váhu, tak povedali, že to sú evanjelia. To sú blúznenia, no, ja by som povedal. Aj to Judášovo, to čo to teraz našli, inak to zaujímavé, že to v Egypte našli asi pred 40 rokmi. Ale vzniklo to okolo roku 180, tedy už cirkev dávno žila, už mala svojich svetcov, mala svätého Ireneja a tak ďalej. No ale vznikali tie hniezda siekdy ako dneska,
No a tie vymýšľali všetko možné. No, delira venta apokryforum. Tak to by som povedal. Blúznenie apokryfov. Spomínala som na začiatku, a všetci prežívame tie dni veľkonočných sviatkov. Ako ale prežíva Veľkú noc kardinál Ján Chryzostom Korec? V prvom rade by som povedal také všeobsažné v jadre, že prežívam Veľkú noc s vierou a vo viere.